Poďme si to pomaličky spolu teda rozbaliť. Sme dostali ďalšie balíček a hlavne novinku teraz, čo vyšla od Nugosu. Kolektor boxiky. Takže ja som si objednal aj starý, lebo ja som nevedel, že tam sú aké príbehy toho bojovníka, kámo. Takže poďme na to. Ty pičo. Kámoško, teraz ma nabalili. Oh shit. Kámoško, ale teraz ma moc nabalili. Ježkovi v oči. Tagy. To rozdávam, to je klasička. What the fuck? G3 Black. Dobre, to pozrieme neskôr. Raz, dva, tri, štyri. Kámoško, títo proteínové tyčinky sú fakt bomba. Ježiš, dobre. Takže 4 tyčinky som dostal. Raz, dva, tri, štyri, 5, 6 proteínových čipčíkov. Ďalšie tagy. Ajajaj, podložka pod myšku. Samurajská, kámo. OK, board. Dobre. No, poďme si otvoriť toto, lebo absolútne neviem, čo to je. What the fuck? Počkaj. To musím vlastne baliť. Aj toto. Toto dáme do piče. Sem. No. To je tá podložka, hej. Počkaj, toto neviem, čo je to. Absolútne nemám poňatia, čo je toto. To je tričko? To má poser? Ďalšie tričko na spany. Kosu Black, ale nevyzerá vôbec zle. Aké majú tí veci, kámoško, aj tá ružovka sa mi ľúbi. Je to na nás poďme Elko. Elečko, Ježiš Mária, oni veda, oni ma musia mať radi. Máme nové tričenko, to sa mi ľúbi, to musím uznať, jednoduchosti je krása, čierne s nápisom, to je proste pre mňa. Ale aké tí tagy, to vám potom budem veľko rozdávať. Ale pekné majú, oni majú pekné dizajny, ale musím pochváliť ten Nugosu. No, poďme sa na to pozrieť, toto je vlastne ten starý kolektor box, ktorý som nevedel, že to takto oni fungujú, že oni majú aké títo kolektor boxy. Nie, toto je nový. Piče, toto je nový. Toto je starý. Tento je starý, sorry, tento je starý. No. Otváraný na pána. Takže tu máme. Hej, yes sir. Strašne sa mi to ľúbi. ASMR. Na toto sa teším, tento som ešte nemal, to sú tí novinky iba v kolektoroch. Toto fakt neviem ani aká je príchod. Blackcurrant, Blackberry, Blueberry. To je asi to isté, že? Len to je inak. Nie, není, to je všetko to isté. Dobre, a pozrite sa na to, takto sú tu tí kartičky. Ešte pekne zabalená, čo ti peče. Takže Pepinko teraz zbiera kartičky, hej. Yes, ale teraz pozerajte, v tom novom kolektori, čo je. Dobre, toto si vládne vyložím. Spravím pekné fotečky z toho. A na toto som zvedavý, na túto kud, lebo túto som ešte nemal. Takže Blackberry, Bluerant a Black Bulant. Tak volá, ako sa to volá, ne? No. A kámoško, toto som odpadol, lebo otvoríš to. Hej, otvoríš to, máš to teda. Teraz tento skill, takúto farbičku. Toto je tuším krvavé jablko, ale pozeraj ten dizajn zase, čo si blázen. Blueborn Edition, a teraz tá odjebe, aha. Omaj, umvaláka krv, kámoško, v skúmavke. Je to aj husté. Nevím, že to dá piť, ale toto si asi nechám, určite. Infikovaná krv toto je. Čo ti jebe, to je úplne strop. A kámoško, ďalšia kartička s príbehom. Ale ten dizajn, čo ti peče.
úplne luxusný, ty kokos. Opravdový Warrior vie bojovať, no nie. Nie je nepriateľmi self-double, neviem čo je. Conquer your first, stand your way, postav sa na svoju cestu. Toto je úplne paradička, neviem ani čo tu stojí, popravde. A tu máš ešte aké motko. Tu. Reach the moon high above the Nugosu Warrior. Yes, Nugosu Warrior, kámoško. Jak sa volá ten píčus. Bojuje proti Bloodborne Vampírovi. His blade, spirit, lifebreaker, and long held high ground, hope as Halive. Takže toto budeme určite skúšať, ale akože design pecka, kámoško, som nevedel, že oni to majú takto. Úplná brutalitka. Takže kódik ako junior a máš 10% zľavu na všetko.